Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Je tu ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole množné číslo. Büyük baykuşlar. Veľké soli. Deti čítajú denníky. Çocuklar. Çocuklar. Denníky. Gazete. Gazete. Pretože pri všeobecnom priamom predmete sa nedáva žiadny člen, žiadne bir, keď ide o množné číslo. A to slovo, ten všeobecný priamy predmet sa nemení. Nepríjima žiadnu koncovku. Teda ani koncovku množného čísla. Nehovoríme çocuklar gazeteler, ale iba gazete. A čítajú okur. Hayvanları yerler. Chýba nám tu podmet, máme hneď predmet. Jedia zvieratá, takže zvieratá. Hayvanları. A jedia sloveso na konci. Yerler. Hayvanlar. Zvieratá. Erkekler elma yer. Muži. Erkekler. Píšeme iba jablko. Elma. Ale prekladáme to ako jablka. Muži jedia jablka. Büyük baykuşlar. Tuto už bolo. Veľké sovy. Ženy a muži. Kadınlar. Ve. Adamlar. Alebo erkekler. Ako to vidíme aj tu. Dievčatá pijú vodu. Dievča je kiz. Dievčatá budú kizlar. Teraz ide voda. Sú. A pijú je ičer. Kizlar sú ičer. Perfektne.